zoberme také kvantum, že si kradnú navzájom. Boh sa tu a iba sám tu a hľadá si pod nájom. V dažti šušťa chladné knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám čakalo. Kašli drahá na slzy, odvojčiek nám to herné. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Universal Complete Box je box 13 CD, ktoré IMT Smile urobilo za x rokov spolupráce s našim vydavateľstvom. A okrem tých radových albumov klasických je tam ešte, urobili sme taký zaujímavý výber s takými bonusovými nahrávkami a zaradili sme tam také nahrávky, na ktoré aj ja som už aj pomaly zabudol a ide v podstate o úplne dema z rokov 93 až 96, úplne keď ešte sme vôbec nevedeli, že ako to bude a čo vlastne budeme hrať. Veľmi zaujímavé nahrávky, prvé nahrávky s Katkou Knechtovou, keď prvýkrát prišla do štúdia. Čiže takéto bonusové nahrávky, ktoré som v podstate niekoľko rokov tajil a mal som taký ostých ich vôbec niekde pustiť, lebo nie sú úplne dokonalé. Proste počuť tam, ako ten môj hlas ešte len, ako som sa ešte len naozaj proste vyvíjal. A teraz, keď som to počúval, tak som sa aj v podstate aj bavil na tom, že Ale na druhej strane som mal pocit, že s týmto sa chcem podeliť s fanúšikmi a že je podstatné, aby videli, ako to začalo. Že tá IMT Smile kapela bola kapela, ktorá začala úplne od podlahy, ako sa hovorí. Proste úplne od žiadna nejaká pomoc, žiadne nejakí bohatí rodičia, žiadne proste. Nechcem teraz byť úplne sentimentálny a hovoriť o začiatkoch, ale proste oddreli sme si to. Každú jednu vec, proste pamätáme si, ako sme chodili na koncerty vlakom, ako sme aj s bicími, aj s kombami, aj s gitarami. A mnohé takéto záležitosti, proste viem, ako sme začali a že to nebolo vôbec jednoduché. Som rád, že som si prešiel tú cestu a že tú sílu na to, aby som pokračoval ďalej, mám práve vďaka tej ceste. Prvý impuls, keď sme naozaj založili kapelu, bolo to obdobie, keď Miro, môj brat, odišiel študovať na konzervatóriu a tam vlastne, a to bolo veľmi podstatné aj pre mňa, tam stretol ľudí, s ktorými založil kapelu, vtedy tam stretol Petra Biča, Tomiho Okresa, Newsyho Bartu a takúto partiu, ktorí tam chodili a oni mali svoju kapelu. A ja ako dieťa, ako vtedy neviem, 10 rokov, vlastne medzi nami je 3 roky, čiže 11 rokov, vtedy som mu to strašne som to obdivoval, strašne som bol fanúšik, ale jediný môj cieľ bol, že to aj ja chcem mať proste. A ja chcem mať takúto kapelu raz. Chodil som na ich skúšky a tak, takže to bol taký impuls. On si založil jednu kapelu a potom sme spolu vlastne založili takú prešovskú. Prišiel vlastne Martin Migaš do partie ako bubeník a spolu sme začali tak nejak hudobne tvoriť. My sme urobili nejakú nahrávku prvú, v ktorej sa to dá asi nejak datovať, že sme proste prišli do štúdia a niečo sme nahrali. To bola pesnička Spím, tam potom ešte taká úplne iná verzia a to bolo asi 93, rok 1993 v Prešove, v štúdiu. Nepoznám krajšie hviezdy ako te, ktoré sú v tvojich očiach ukryté. Keď sme poslali nahrávku do televíznej relácie, ktorú robil Robo Grigorov, RG Tip sa to volalo, a on si vybral nejaké pesničky. Tie sme tiež nahrali už v lepšom štúdiu v Košiciach a s tou pesničkou sme vyhrali tú takú ako keby súťaž, alebo čo to bolo. Takže to bol taký zaujímavý impuls. Stretli sme vlastne aj Roba, ktorého som vždy obdivoval, pretože aký je blázon a ja v tom zmysle, akým bláznom som aj ja, proste to sa mi na ňom páči, tá energia, ktorú dáva, takže pre mňa to bolo veľmi zaujímavé stretnutie a takisto vďaka nemu sme sa vlastne nejakým spôsobom dostali k nášmu najpodstatnejšiemu textárovi Vladovi Krausovi. Prebehol rok, dva, diali sa aj iné veci, takže potom sme ešte vlastne absolvovali takú súťaž, že Rock FM Fest
A tam sme vlastne súťažili, to bolo tiež také zaujímavé, že sme proste zrazu boli v nejakom rádiu pustení, vyšlo to na nejakom CDčku. No a potom sa ozval Boris Závodský, vtedajší šéf firmy Škvrna Records. A proste bol to zázračný telefonát, že on nám chce vydať platňu, podpísať zmluvu a ideme na to. Takže ako, niečo ako sen. Pre mňa je to jedno z takých najšialenejších období života, aké som zažila, lebo ja som vlastne do toho celého vhupla nepripravená, bez akéhokoľvek upozornenia. Skrátka, my sme sa s Ivanom skamarátili na škole, na gymnáziu, on už tedy mal kapelu a proste to boli také cesty Božie jednoducho. My sme sa stretli v centre mesta v Pagete a on ma potom sa rozhodol, že ma odvezie domov. Pričom som mu ja spievala v aute nejakú pesničku a on ma potom zapäti zavolal do skúšobne a som mala 15 rokov a stala som na pódiu s kapelami, ako boli Prúdy, Olympik. Proste okamžite crash test. Išli sme napríklad na šnúru s Olympikom a s Prúdmi ako predskupina, kde sme hrali pre 5000 ľudí. To vybavil práve tento Boris. Potom sme hrali ako predskupina na vypredaných pasienkoch pred skupinou Elan. Našu pieseň Nepoznám začali hrať úplne všetky rády a proste úplne každý. Úplne to bolo až neuveriteľné, čo sa stalo. A dokonca sme dostali vtedy aj nejakú cenu ako objav roka. Zaj sa to vtedy volalo cena. Zväz autorov a interpretov. A vyšla nám doska Klik-klak, ktorá mám pocit, že bola celkom úspešná na tú dobu. Priznám sa, že vzhľadom k tomu veku, ktorý som mal, keď som začínal, čiže nejakých 15 rokov, 16, tie očakávania boli skôr také detské, také mládežnícke, takže potom prišla realita a tá realita ma tak trochu schladila a to detstvo a tie sny tak trochu skončili. Tak, ale na druhej strane mám pocit, že som o nič neprišiel a že táto kapela proste stále každým rokom sa naučila niečo nové, každým členom sa trochu posunula ďalej, každým jedným CD-čkom. Mám pocit, že urobila kus práce, či už to CD-čko úspešne bolo, alebo nebolo. A deň si to odpíká, kým nám na oči nespadne nočná optika. Ešte stále prvá, tá malá nočná múra. Vidím už len celkom blízko, okuláre zdratili tých. Pre mňa bolo veľkou cťou, že som mohol produkovať svojho času dosku Richarda Millera 01 a že som dostal tú príležitosť ako vtedy 21 alebo 22 ročný chalan, ktorý nemal za sebou nejakú takú veľkú významnú produkciu okrem vlastnej svojej dosky. A Richard mi tú dôveru dal, za čo mu dodnes veľmi ďakujem a veľmi si to vážim. A urobili sme dosku, ktorá proste bola a ktorá je stále brutálne úspešná. Sú len hity ako Nahý. Proste je to CD a produkcia, na ktorú najradšej spomínam, ako to celé vzniklo, ako tie piesne. Takže určite Richard
Miller je človek, ktorý proste tiež mal v mojom živote veľmi podstatnú úlohu. Stojím stále pri tom istom. Ja sa neviem, ako to bolo, proste zrazu sme točili dosku. Asi Richard to vymyslel ako inak, proste. Určite to vymyslel Richard a vymyslel to veľmi dobre, o tomu ide. INT Smile je kapela, ktorá mala strašne veľa členov, strašne veľa muzikantov, čiže ťažko sa mi o tom hovorí, že o nejakom jednotlivom, ale každý ten muzikant, ktorý v tej kapele v tej danej dobe bol, tak mal veľmi podstatnú úlohu a vždy sme to vnímali ako takú rodinnú záležitosť. Keď nevždy sa to podarilo a niekedy proste boli hádky a rozchody, tak ako aj v vzťahoch a v rodinách býva. Ale to spojenie medzi môjim bratom a mnou je, my presne vieme, ťažko sa nám vysvetľuje. Častokrát sme dostávali takú otázku, že sme aj rozdielni aj tým spôsobom, aj mnohými vecami, ale my dvaja vieme, že sme veľmi podobní. Keď sme sa nezhodli, tak niekedy to trvalo, že sme sa nezhodli, potom sme si volali a sme si kričali na seba, ale zase sme sa stretli a sme si to povedali, aby sa to niekam pohlo ďalej. Vždycky ten náš rozpor znamenal posun ďalej pre tú skupinu. Je to prirodzený vývoj, že v kapele sa dejú nejaké zmeny. Proste v kapele, ktorá aj žánrovo sa vyvíja a posúva, je to prirodzené, že sa to stane. A ja som aj rád, že som na tej ceste INT Smile stretol toľkých muzikantov, že som mal možnosť hrať s tými konkrétnymi muzikantami. Je to, pre mňa to bolo vždy veľmi inšpirujúce. My sme obidvaja východniari. Tá naša trošku burlivejšia krv tam skutočne ako funguje. Je to nesmierne komplikovaný človek a tá jeho komplikovanosť vyplýva z jeho nesmierneho talentu, o ktorom si myslím, že Ivan Tasler jednoznačne má. A práve preto ho mám veľmi rád. Je to človek naozaj, s ktorým my sme sa už 10 krát rozviedli, myslím ja s ním konkrétne, a 10 krát sa opäť zobrali, obrazne povedané, pretože ten náš pracovný vzťah je skutočne búrlivý, ale vzájomne sa akceptujeme obidvaja a naozaj si myslím, že je to človek, ktorý má pred sebou ešte stále obrovskú budúcnosť. Začali sme spolu nahrávať albumy INT Smile a tým pádom to tak postupne rástlo, až v podstate je to teraz tak a mám stále pocit, že sa niečo deje a je to niečo nové, čiže myslím si, že je to veľmi pozitívne, že vôbec človek ako Ivan dokáže niečo vždycky nové vymyslieť a dokáže to byť tak dokonale, že tí ľudia vždycky prídu a na tisíce na tie koncerty. Osobne sme sa nepoznali, ale v podstate ja som vyrástol na prvých albumoch INT Smile. Vždy som to počúval, že to bola pre mňa kapela, ktorá patrila medzi top kapiel na Slovensku. Takže je to v podstate pre mňa také neuveriteľné, že vlastne teraz s nimi hrám. Okrem toho, že som robil pesničky a vždy som aj skladal a vystupoval ako spevák skupiny INT Smile. Vždy okrem toho som robil robotu ako producent, čiže už keď som mal nejakú druhú dosku, tak som produkoval platňu skupine Nuda. Čiže vždy ma tento job veľmi zaujíma. Tá spolupráca nie je len o tom, že ja niečo urobím, ale že vždy mňa to posunie niekde ďalej, že vždy sa veľa naučím. Vždy aj od mladších ľudí, od starších samozrejme, tá múdrosť proste starších ľudí je neuveriteľná, takže samozrejme to bola tiež veľká skúsenosť, že som mohol robiť aj s ľuďmi, ktorí sú proste aj starší odo mňa. Na druhej strane dávať to, čo som sa naučil ľuďom, ktorí ešte len začínajú, je to podľa mňa to najprirodzenejšie, čo muzikant má robiť. Aby tie vzťahy neboli také napäté, také superivé. Je to predsa len hudba, je to umenie. Niekedy tie spolupráce boli úspešné, niekedy boli absolútne neúspešné. Takže taký je život. No, ja to tak vnímam veľmi pokorne, že ten úspech, ktorý raz za čas príde, to nie je úplne samozrejme vec. To je proste, to je veľké šťastie, keď to tak raz za čas príde, je to veľké šťastie. Iný asi už nebudem, čo už s tým.
Hádžem stále ten istý tieň. Keď príde ten nápad, že zložím nejakú pieseň, tak vždy je to náhoda, vždy je to taký nejaký impuls. Ja nie som nejak veriaci, ale vždy hovorím, že to je taký impuls hora. Neviem to inak vysvetliť. Pre mňa skladanie piesni nikdy nebolo taká tá práca, že idem, že sadnem si za klavír alebo za gitaru a idem zložiť pesničku. A keď som aj tak robil, tak to proste, to nebolo dobré. Nech ľudrie výbuch úst, smej, smej sa, smej. Ten spôsob spolupráce s textom alebo s textárom je vždy rôzny. Tých možností je strašne veľa, len treba byť veľmi otvorený a nájsť tých správnych ľudí. To šťastie proste, ktoré INT Smál a ja, ktoré sme mali, že sme stretli Vlada Krausa, je neuveriteľné a že ešte stále po tých rokoch dokážeme spolu tvoriť veci, ktoré majú zmysel pre nás dvoch. To je super. Tá bariéra sa naozaj prelomila tým časom a keď ma Ivan teda pozval na koncerty, ktoré hrali a s tým, že si spolu zaspievame tie staré veci, ktoré sme hrávali kedysi spolu a ktoré som spievala na albume Klik Klak a proste boli sme tam z veľkej časti tá pôvodná zostáva, bol tam aj Peter Beach a všetci sme si to tak očami povedali a spomenuli sme si na tie staré časy. A teraz sa to Ivan rozhodol zopakovať, takže budeme mať nejaké koncerty aj v Košiciach, aj v Bratislave práve na Vianoce. Už pred rokom sme si povedali, že to bolo dobre, keby sme proste zahrali tie veci z našej prvej dosky Klik-Klak. A keby sme tak trochu ukončili také nejaké debaty o tom, že jak medzi nami a čo, či je to zlé, či sa nerozprávame. A už minulý rok sme zahrali nejaké koncerty a tento rok opäť ma to napadlo, že by to bolo veľmi zaujímavé. A plus ešte s tou ako pridanou hodnotou, že Katka tam zaspieva svoje vystúpenie vlastné a potom z INT Smál zaspieva také najklasickejšie pesničky z Klik-Klaku, ako Nepoznám, Ráno, Možno si ma pomýliš. Konečne už viem to, čo vlastne chcem. To veľmi podstatné spojenie kapela, fanúšik. Či už na koncerte, či už v tom takom živote tej kapely, že ten fanúšik si kúpi nejakú hudbu, alebo ide na ten samotný koncert. To je to najpodstatnejšie, čo kapela má. Ja hovorím, že úcta k fanúšikom. Ivan sa mení. Ivan sa teraz mení a veľmi sa mení. Myslím si, že Ivan definitívne dospieva. Aj tá jeho burlivá povaha, ako keby trošku bola už utlmená, to znamená, že už nebojuje proti celému svetu. Uvedomil si, že niektoré aktivity sú naozaj úplne zbytočné a o to viac sa znovu, a to ma veľmi teší, začal venovať tej prapodstate a to je hudba samotná. Momentálne chystáme koncertný program na naše koncerty, ktoré sme si vymysleli na november a december. A ten program by mal byť trošku iný ako taký bežný, takže okrem klasických skúšok, ktoré z INT Smál mávame, tak rozmýšľame ešte o tom, ako to celé bude vyzerať vizuálne. Takže na tomto pracujem. A okrem toho, tak už kontinuálne pracujem na novej doske, ktorá by mohla vyjsť v budúci rok. A už je veľa piesní, je veľa. Už nejaké piesne sú na sklade, to tak môžem povedať. A už mám hlavu v podstate plnú nejakých nových nápadov, alebo som úplne plný toho, aby som už zase niečo nahral, niečo nové, aby
už som proste moju hlavu proste naozaj presunul trochu niekde inde. To mám veľmi rád na tom, že proste niečo sa stane, niečo urobím, ale hneď ako to urobím, potom už proste presunul niekde ďalej a venovať sa iným veciam. Či je noc, či deň, zachrániť ťa chcem. Mám pocit, že v kapele má každý svoju úlohu. Ja mám tu najviditeľnejšiu, ja som ten vpredu. Ja som ten, ktorý tým pádom aj nesie nejaké veci proste za to, o ktorom proste hocičo povedia, dajme tomu. Ale môj brat je úplne niečo iné, ale veľmi podstatné. Bez toho by táto kapela nebola proste, bez neho. A takisto by nebola bez mnohých muzikantov, ktorí v tej kapele boli. Veľakrát z tej jeho myšlienky, alebo z takého toho šplechu jeho, vznikne celá séria tých mojich myšlienok a ja to dám dokopy a zrealizujem to, nakreslím z toho scénu, nakreslím z toho, alebo posúvame ďalej, vznikne z toho šnúra, kde my sa tu bavíme a hovoríme si, že budeme hrať, ja neviem, už bolo by dobre hrať Unplugged a potom sme išli hrať Unplugged o rok neskôr. Nie teraz, niekedy to tak vznikne. Neviem si predstaviť, že by som nahradil muzikantov nejakým loopom, ako to bežne v tých veľkých show býva, lebo bez synchro sa nedá, takže všetci sú na sluchátkach, všetci sú na kliku pustené mašiny, všetko hrá a hrá možno len niekto a možno niečo a niekedy ani vôbec nehrajú. To si neviem predstaviť. Pre mňa je to... Na druhej strane chápem to, chápem, že aj takto sa asi robí muzika, aj takto je... Aj takto sa to páči ľuďom a ja niekedy veľmi rád idem na takúto show, ale ja som hlavne muzikant. Čiže to spojenie medzi muzikantmi na pódiu, to je najpodstatnejšie. Nejaké svetla k tomu, samozrejme, nejaká projekcia, samozrejme, keď sú peniaze, keď sú nejaké nápady, idem do toho, ale najpodstatnejšie je to hranie, tá energia, ktorá sa vytvára. Veľakrát sa s ním radím o ďalších projektoch, ktoré tu vydávam. Bavím sa o slovenskej scéne, o problémoch slovenskej hudobnej scény, o médiách. Bavíme sa dokonca niekedy aj o politike, čo je až absurdné, že my dvaja sa bavíme o politike, ale je to tak. Často som mal možnosť dopriať takýto luxus, že sme robili, hrali a potom ja som sa zobral na 3 mesiace preč. A úplne som riešil úplne čo iné. Bol som takto 3-krát alebo 4-krát v Austrálii. A takéto dlhé obdobia. A mne to veľmi pomohlo. Odporúčam každému, i keď je to asi strašne ťažké vôbec takto pripraviť. Aj pre mňa to bolo hrozne zložité. A malo to aj svoje následky, samozrejme. Po jednom z návratov mám pocit, sa mi kapela rozpadla. Takže odišli dvaja členovia alebo traja. Možno to nesúvislo priamo s tým, ale možno trochu aj hej. Bésame mucho, bésame mucho, bésame, tú tienes mi corazón, bésame, tú quieres mi corazón. Yeah! Prišli prvé deti do kapely.
narodili sa dcery aj bubeníkovi, aj bas-gitaristovi. A samozrejme, že začali úplne iné debaty sa viesť viac menej, iné témy. A ja som rád, že sa tak stalo. A ja sa takisto strašne teším na tú rolu. Teším a bojím zároveň, ale ako tešenie je viac určite na tú rolu otca. Keď vidím proste chalanov, jak im to ide. Jak sú niekedy aj nevyspatí, ale to s tým všetkým súvisí a k tomu to patrí. A teším sa na to. Podľa mňa je to normálny človek, takisto jak ja, jak vy a to celé. Rieši takisto si život svoj po svojom a dáva možnosť a šancu ľuďom, ktorí proste v podstate s ním hrajú, aby mali určitým spôsobom aj slobodu a aj muzikánsku, samozrejme aj osobnú. Ivan Miro Tasler. Ako deti sme si stále kreslili a podpisovali obrázky práve IMT. My sme jedna z tých posledných, jedna z tých malých skupín, ktoré zaplní sály. A po koncerte sa teším, ako keby sme hrali v New Yorku. Potom zase na mňa príde, zase vidím tú realitu, zase stretám s ľuďmi. Potom zase ideme na ten koncert, zase tam je plno ľudí, zase tá energia z tých ľudí vždycky nás nabije a tým pádom ten problém, ktorý by sme akože mali mať, ten automaticky zanikne vlastne na koncerte. My plíjeme na podium a všetko zmizne. Myslím si, že to máme tak všetci, nemám im dvaja zvonu. Tí fanúšikovia, ktorí to zažili, to obdobie, keď sme hrávali ako ešte deti, tak tam prišli ako starší a teraz oni takisto spomínali na to obdobie, ktoré prežívali oni s tými pesničkami. Takže zase tá energia bola neuveriteľná. Tu v Prešove bolo na koncerte asi 5000 ľudí a to bolo proste šialenstvo. Bol to super. Je to práve tá cesta, ktorú som si prešiel. To vedomie, že to nebolo proste len tak zadarmo nič. Že sme mnoho vecí, alebo ja konkrétne, som mnoho vecí aj strátil, mnoho vzťahov sa zmenilo vďaka tomu, čo robím proste. Chcem povedať to, že som nikdy nesedel doma s vyloženými nohami a užíval si nejakú slávu. Vždy som proste bol v štúdiu a vždy to naplňalo nejakým spôsobom môj život. A myslím si, že to je ten motor na to, ako vydržať a pokračovať. Mňa to baví, tak to vybočiť aj proste niekedy úplne mimo, aj niekedy proste nie úplne najšťastnejšie, ale baví ma to meniť. A to je aj podľa mňa ďalší z dôvodov, prečo táto kapela stále funguje a prečo má ten motor na to, aby proste tých ľudí presvedčila a prilákala na koncerty. Je to proste veľká vec, že sa to ešte deje, že koncerty kapely IMT Smile nie sú prázdne, ale že naopak, že na nich chodí veľa ľudí, že si môžeme dovoliť urobiť veľké tisícové haly. Je to pre mňa vždy proste taký malý zázrak.